Moment, ja musíte robiť toto. Toto, Áňa. Ja si pustím vodu, hej? Ne, ja ti Máte všetko nakričené? No a? všetko nakričené, dopredu. Musím zadne. Forever. Stále, to je človek. To je čaja. Sadla si do Ľadová vane. ešte nejde, počkaj. Nie, my nemáme ľadovú. Dneska. A už ide ľadová. A mňa si nemusel ofrkať. Tu máš ty. Dúfam, že nemáte všetko vodu. Hej, jasné. Teplá, teplá je. A že to bude horúca. Tak sviel na teplú vodu. Už baví ešte. Ja po teplú Ešte to neskúšala, Aňu. Všetci. Hej? Hej. To môžeme vyplúť?